To znamená, že sa tiež zameriavame na to, čo človeka trápi. Ak povie, že napríklad pri predklone ho bolí, tak sledujeme, ako ten predklon prebieha. Tu napríklad môžeme práve tiež pozrieť. To znamená, že keď skláňame hlavu počas predklonu, ide hlava trochu do strany a môžeme sledovať, prečo sa to deje. To znamená, že počas pohybu ide hlava dopredu, ide symetricky, potom sa trochu posunie sem do strany. Možno je to rôzna dĺžka svalov, vystieračov, možno rôzna pohyblivosť niektorých kĺbov. To budeme zisťovať a určovať počas liečby. Možno sa táto horná časť svalu naťahuje rôzne, to znamená, že tu prebieha rovnaký pohyb. Pri ďalšom pohybe je potrebné trochu nakloniť hlavu do strany, aby pohyb mohol pokračovať ďalej. Najmä ak to toho človeka trápi, budeme sa na to zameriavať už počas liečby. Takže, keď ležíme na boku, získavame prístup súčasne aj k skupine svalov, ktoré sa nachádzajú medzi lopatkou a chrbticou. Tu môžeme veľmi dobre prepracovať aj dolnú trapezovú svalovinu, aj strednú trapezovú svalovinu, aj hornú časť trapezového svalu, aj kosoštvorcový sval. Pracovať na zvyšovaní pohyblivosti lopatky, dokonca ovplyvňovať rebrovo-priečne kĺby, zvyšovať pohyblivosť rebier voči chrbtici. Ale najdôležitejšie je, že práve v tejto polohe môžeme veľmi dobre precvičovať celú túto skupinu svalov bočnej časti krku, začínajúc trapézom, tu zo všetkých strán. Trapézový sval môžeme precvičiť, tu máme os lopatky, priamo od nej, tu pod týmto trapézovým svalom. Práve na tomto mieste sa nachádza podhrebenový sval. Ak má napríklad človek nejaké problémy s ramenom, aj v tejto polohe môžeme ošetrovať podhrebenový sval, nadhrebenový sval, nadhrebenový, teda to je potom samotný krk. Toto je veľmi dobrý prístup k svalom krku. Tu máme hore trapézový sval. Táto najvrchnejšia vrstva sa tiež podieľa na stabilizácii krku, na udržiavaní polohy krku a hlavy. Pod ňou sa už nachádza hlbšia vrstva, to znamená, ak potrebujeme, aby svaly boli trochu v napätí, ak ich budeme naťahovať. Povedzme, že budeme používať nejaké fasciálne rôzne techniky. Áno, takto môžeme hlavu nechať visieť. Ak však potrebujeme napríklad ošetriť svaly, odstrániť spúšťacie body, alebo potrebujeme precvičiť nejaké hlboké vrstvy svalov. To znamená, že je lepšie začať nie z polohy, kde sú svaly natiahnuté, ale práve v takejto polohe. Tu je lepšie položiť ruku pod hlavu takýmto spôsobom, keď je vystretá. Pretože ak je ohnutá, trochu to spôsobuje napätie vo svaloch krku. Alebo ak to s rukou nejde, pohyblivosť to nedovoluje, môžete si tam dať nejaký vankúš. A práve tu získavame prístup ku všetkým týmto svalom krku. Tu môžeme začať pracovať najskôr na trapézovom svale. Tu začíname, hľadáme bolestivejšie miesta, nejaké napäté oblasti. Tu, kde máme uhol lopatky, tu nachádzame začiatok svalu, ktorý dvíha lopatku. Prakticky pri všetkých bolestivých syndrómoch, všeobecne pri všetkých patologických procesoch, pri všetkých osteochondrózach, pri akýchkoľvek poruchách krku sa zúčastňujú svaly, ktoré dvíhajú lopatku. Preto ju musíme určite dôkladne premasírovať, často je buď napätá, alebo dokonca sfibrotizovaná, celá akoby v spojivovom tkanive. Stáva sa tiež, že priamo práska, takto sa prevaluje. Tu ju môžeme rozdeliť na 3 časti. Prvá časť je ten úsek, ktorý sa nachádza tu, priamo vedľa uhla lopatky. Tu máme toto miesto, teda tu ho prepracovávame. Priamo pod rôznymi uhlami z boku vychádza to takto. No, dá sa to tak povedať zo strany chrbtice. Pod týmto uhlom tu nachádzame bolestivé miesta. Taktiež tu môžeme prepracovať pohyblivosť trapézového svalu, ktorý zhora pokrýva sval, ktorý dvíha lopatku. Ako keby posúvame tento trapézový sval voči svalu, ktorý dvíha lopatku. Čiže aj túto pohyblivosť musíme zhodnotiť. Ak je obmedzená, obnovíme ju potom z druhej strany. Čiže na tento istý sval, ktorý dvíha lopatku, už z tejto strany pôsobíme takto.
Potom môžeme naraz z oboch strán vykonať takéto stlačenie. Ak je tam spúšťací bod, stlačíme ho, môžeme ho aj podržať, ale tak, aby to bolo znesiteľné. Zhora tiež pod rôznymi uhlami, čiže tu môžeme nachádzať rôzne bolestivé miesta, zátvrdliny. Všetko toto treba premasírovať a takýmto spôsobom. Toto je miesto začiatku svalu, ktorý dvíha lopatku od uhla lopatky. Tu sme a zároveň diagnostikujeme a ďalej premasírovávame. Táto stredná časť, to všetko sa nachádza, musíte brať do úvahy, že je pod trapézom. Stredná časť. Tá často býva tiež trochu vo fibróze. Toto miesto, tu radáte bolestivé body, tieto miesta premasírovávate. A horná časť je tá, ktorá sa tu pripája k horným štyrom stavcom, čiže je zvyčajne tenšia. Ale aj tam sa môžu vyskytovať bolestivé miesta, ale tu je to všetko vedľa seba. Už sa nachádza pri šikmých svaloch krku a zozadu je to už iná časť vystieračov krku, je to polotrňový sval, remenný sval, ďalej samotný trapézový sval. Ak ho potrebujeme nejako uvoľniť, ak je v ňom napätie, odstrániť ťah. Tu môžeme s vami použiť niečo, aby sme trochu ruky klzali, toto je všetko tá časť. Veľa oleja tu netreba, stačí trochu, len malé množstvo, aby bol len mierny sklz. Môžete použiť túto časť ruky, robíme to takto, aby nám mierne klzala, ale nie príliš silno. A tu najprv vytvoríme tlak, zatlačíme tkanivá a pomaly postupujeme po smere vlákien. V tomto prípade robíme takýto pohyb a tu pod rôznymi uhlami môžeme začať od hrebenia lopatky, robíme takýto pohyb. To znamená, že zároveň premasírovávame aj fasciu, aj samotný trapéz a zároveň pôsobíme aj na miesto, kde fascia trapézového svalu leží vedľa fascie zdvíhača lopatky, pozdĺž hrebenia lopatky. Toto je teda to miesto, zároveň ešte aj pod trapézom. Tu sa nachádza nadhrebeňový sval. V ňom bývajú miesta napätia, spúšťové body, pod takýmto uhlom, tu. A na trapézový sval už pôsobíme akoby trochu spredu, sem. Potom aj táto časť, ona. Treba ju dosť dobre, dosť často premasírovať, teda práve tu, na povrchu, nad trapézom, medzi trapézovým svalom a už hlbšími svalmi pod trapézom. Tu sa nachádza polotrňový sval, šijový sval hlavy, šijový sval krku, teda medzi týmito svalmi. Veľmi často sú tu tiež miesta napätia a preto je dôležité nielen nájsť bolestivé miesto priamo v svaloch, ale aj medzi svalmi.